Letná sezóna láka k vode nielen rekreantov. Z hľadiska prevencie navštevujeme kúpaliská v Nitrianskom kraji. Takéto akcie realizujeme najmä počas letných prázdnin a dovolenkových období. Navštevujeme kúpaliská v celom Nitrianskom kraji, nielen konkrétne toto nitrianske kúpalisko. V rámci tejto akcie upozorňujeme ľudí, aby si nenechávali svoje doklady, osobné veci na kúpaliskách voľne položené. Mali by si ich predovšetkým odkladať do úložných priestorov. Väčšinou sú to peňaženky, mobilné telefóny a osobné doklady. Ľudia reagujú dobre, niektorí sú radi, že sú upozornení, dostávajú takýto leták, iní hneď aj odpovedajú, že oni si dávajú pozor, im sa takéto nemôže nič stať. Vo chvíli, keď občan zistí, že mu boli odsúdené osobné doklady, osobné veci v rekreačnom zariadení, mal by i hneď o tom informovať políciu,